daj tutaj. To nie jest moja. Toto je tvoje. Dziękuję. Najprv si odlož, potom si budeš pozerať. Len odlož si to tu, potom si to budeš pozerať. Keď rozdáš všetky. Všetky musíš dať darčeky. To je tiež Simonkové. Moje budú na klopke, dobre? Aj toto je Simonkové. A Simonko nebol taký dobrý, prečo všetky darčeky jebnú? Aj toto je Tvoje? Simonkové. Ale to je napísané. Tam je napísané, Simonko. Simonko nebol taký dobrý, všetky darčeky Pozor, jebnú. spadne ti to. Počkaj, veď otci, to musíš byť trpezlivý. To je môj. Mirko, ešte ti tu zostalo. Ako ste to Tam pod pozerali? tou stranu. To je Ježiško. Nie, z tej strany. Nie to meno, ale môže sa otvoriť. Simi. Ja, môžem si otvoriť. Kde? Počkaj, ocino? To je ockové, daj to. Otci na aspoň jeden dajček je pekný. No. A toto? A to je ockovi tiež. Športová knižka. Na. Naša knižka. O športe. To je Mirkovi. No tu je. Aj tamto vedľa je Mirkovi. Simonkovi rozdávať darčeky. To je Simonkovi. Ďakujem. A čo to tu ešte? No, Hot Wheels. Toto je čie? To je Mireckové. To je moje. On čo tu máš ďalšie? Ja si môžem otvoriť. Jeden mám tu a opretý na stoličke. A toto je čie? Toto pusté? To je asi maminkine. Semena, to je maminkine. No, to je už Čo povieš? všetko. Nech sa... Páči sa. Ďakujem. No, môžeš. Ideme otvárať. No, môžeš. Daj, počkaj, daj Ty sem. to chcem otvoriť. Daj sem nožnice nejaké. Dáme tú knižku, čo ste mi kúpili, túto. Jedna knižka, To Ježišku tu nie sú. Nie, môžeš. Nemáš náhodou? Som to od... Čo ste mu kúpili? Kuchárku? Nie. O, Star Wars. Mami, moja Star Wars deka. To nie je asi Ukáž deka. to sem, ukáž. Ukáž, čo to je. Aha. Star Wars župa. Angry Birds. Áno, Duka, to A je pozri. Star to. Wars. Suška. No tu máš ešte ďalšie si mi. Daj si, ja ti to poskladám naspäť. Jaký Star Wars. Maminka, pozri. Star Wars. No tu ti toho nakamerujem. Dobre, mám to. Dáme si ešte tam máš druhé. Dáme Simko, čo som ja dostal? Á! On to má tablet. ešte toto. Nie, nie je tablet. Čo to je, Simko? To je prikryvka a vankúš. Iný Obliečka. Prezlečeme? Teraz toto. Simko, ja som dostal tablet, povedz aký krásny. Nikomu nedám. Nie, to je meter. To je meter. Aký meter? To je počítač. To máš oci metel stanicu. Ten senzor, čo tam je, si dáš vonku a vonku ti to... A bude to ukazovať na tom displeji. Dobre, vonku. Wow, pozri. Čo to je, Oci, Simko? pozri. Oci. Aha. Oci. To je son? Poznáte ho? Oci. Oci, pozri. Simon Volenda. Aha. Tak, to je Oci, pozri. To je... Terén auto. A vy máš tých aut A milión. na ovládanie je, Simko. Tu máš ďalší daček, Simonko. Tu ešte to je. O, Angry Birds bunda. Ukážu? Tu si oblečeš do babičky, hej? No ukáž mi ju sem do kamery. Oni idú proti bojovať. To pobudiť. O, knižky. Dáš tú knižku? A môj transformer. Aha, ďalší transformer. Peňaženku, veď ju mám. Môj transformer. Dobre, to hodím sem, aby mu nespáliť ako knihe. Peňaženku máš celú dotrhanú. Peniaze také do ní dávať. Čo ešte? Ešte tu máš knižku. Není čo vložiť do nej. Ne to. Bunda je také. Môže si už... Nie, koju potom. Tež takú bundu. Ty také nosíš také plakaté. Simko, tu čo ešte máš? Knihy. Moje ikony sú súčasnosti. Aha. To je moje, no. A neviem. Vieš, čo tam je si mi napísané? Čo? Ty ešte nebudeš prváčik, ale môžeš sa učiť písmena. No, Tam na tej knižke je napísané, ja už budem prváčik. A tam sú basničky na každé A písmeno. môže... Tu stojí papierami.
No nič, zajtra budeme kúriť. Kde máš Mirek všetky veci? Ja mám tu. A ten malý? Malinký? No, to som zvedavý všetko tam. To je tvoje, Mirek. To rozbier všetko. Mirek si ja svoj pravdu tvoj. Ja viem otvoriť takéto hráčky. Simonko bol najhorší a najviac darčekov dostal. No si To to. bol najhorší. Nie, bol som najhorší. Ja som bol pekný kostole. Čo? No. Keď ti Štílka zobrala jeden, tak som ti kúpila druhý. Nemusíte strádať, to hovorí. Dúfam, že To ešte Či ti bude dobrý, aký si je pokratkavý. taká si mám s rukami zgrudla. Zapínam televízor. Nechúšaj sa Daj kovať. si mi, ak chceš pomôcť. Aby sa kovať ukopí. Zapním si to. čípek je. Krátky je? Pojadne. Len mi na A čo to máš? Na rámok, lebo mne Štýlka urvala môj. Ja som mal vtedy náramok na ruke, keď sa mi to stalo a ona mi ho roztrhla. Už som ho nenašiel v lese. No to rozbilo. No, že ja som to letelo, jak ma riekol určite. Ale mal rukavicu, takže... Mal som, lebo ja som mal rukavicu. By nemal rukavicu, tak by to ináč dopadlo. To je ten To bočný. je taký tereňak. Kanadný, perfektný. Dobre. Toto si mal darčeku, toto? No ukážte to. Ježiškomu kovači na Lebo- bar. Vieš, čo to Lepšie. je? To je asi taký tereňak, čo som mal obi. Počkaj. Počkaj. Donies dáčo, synko. Tu ešte čo si Môžete mi mám, aj toto? Play Transformers. No ukáž ho tu do tohto. Odfotím ťa s ním. Simonko bol najhorší a najviac darčekov dostal. Nie, nie. Drž